Dobrý deň, ja som Jan Čus z Petrovca, ináče tu sme Ahojky, to je spolok, alebo ako by som mohol povedať, my sme tu z tomto spolku, alebo udruženia, ako sa volá, a ja teraz, gazdarica je na Slovensku, tak ja som zadlžený tu teraz, keď voľa čo otvoriť, nie je stále otvorené, ale telefón je to, ja prídem a ináče toto všetko obdržiavať. A s tým, že sme drio sme mali, keď aj deti chodili, kým nebola táto pandémia, tak deti chodili na jednodenný výlet. A potom sme mali tuto tie ako dielne. Tu, ináče ja, keď som tu, tak robím šie metly. A tie metly, chodím, bol som ja načenej s Ďokovičom, jediný Slovák, čo bol s ním, ja som bol 3 dni s ním načenej. Po Tamara u akcii, tam som bol Slováci vo Vojvodine. Takže deti, keď prídu, tak ja im ukazujem, ako sa šijú metly a každého dieťa probuje. Potom máme tu aj zatkania, také malie krosná, potom kukuricu mrvia rukami, zo šúpolia robia tie bábike, kvety. Takže tu je to robota aj páči sa mi tu, ja som ináče penzii, takže tu môžu vidieť od suvenírov do oblečenia, je to tieto naše kroje, staré kroje, potom taniery, za deti metličke je to, metly, no všetko staro. Ináče, lebo to, keď sa toto otvorilo, tak tedy tu chodili z Anglicka, z Ameriky a tí chceli tie staré veci. E tak sme to tedy tak otvorili, aj to sa tedy predávalo. Potom je to tieto, čo ženi z Čato, z Petrovca alebo z okolia, maľujú na tanieri, na fľaše, potom obrazy. Nie je to, tkajú napríklad tkanie veci a tak. Prvo sme boli v Belehrade, keď bola prvá šta Srbija nudi sa volala. E tam sme dostali štand, boli sme tam. E z toho stiade nás vybrali, ja myslím, že 50 sme boli, 50 udružení. To bol prvý sajam brandova sa volal. Tam sme dostali ako najkrajší štand náš, čo bol na sajme. Chodili sme na Žikinu Šarenicu, sme 4 raz boli. Potom tu Novosadský sajam do Belehradu isto. Stále, voľa kde stále sme išli. S tým, že sme mali prezentáciu aj našich týchto oblečenia, krojov, mladá. Boli sme Bečej na Belehrade, na Avale. No, veľa, nemohu všetko ani porátať, kde sme išli. Sa zainteresovaní a teraz, je to teraz napríklad, my túto robíme, ale je to kysáči, človek, ktorý zbiera a moja manželka rihtuje tie kroje všetké, on donesie, ona to popráva, operie, popigľuje, oblieka do tých krojov, lebo tam je ten festival krojov, kysáči býva, tak aj tá. To keď sa vydávala, teraz už nie, ale driev, keď sa vydávala, tak takto bola oblečená, to sa sobotu oblieklo, išlo sa do kostola a v nedeľu ráno sa rozoberalo. Párta, poslovenský párta alebo veniec, ale to je okolo 5,5 do 7 kg to má na hlave. To je drvocik aj z tieto. Ako splátna, potom sa štyrka. Ináče táto párta má skoro 60 rokov, 55 rokov. Ja keď som sa ženil, tak moja manželka, my sme mali. Kým napríklad driev, keď sa vydávali, isto takto, napríklad je to tam sa nie, alebo tu, sa na tom obrázku. Dotedy mladá bola v čiernom oblečená, len v čiernom. Všetko, aj mladí. E pozdejšie to už prišlo potom
prišlo do jasného a jasného. S tým, že sa nosilo dlhšie im po členke. Pa im má dve, prvo ako rúbač, a potom dve alebo tri biele, aj potom táto. Ale tie musia byť na krochmelenie, na štyrkanie, aby to stálo pekne. Očúvali sa, ale ne tako, jer sa zamerkovali, ale drieho to bolo inak. Drieho bolo v domácnosti a robilo sa 3 dni. A dneska odindu do voľakého hotelu, alebo čo ja viem, to je, nie, to je ako zábava, keď je takto voľaká. A svadba tedy, keď bola v domách, to bolo. Dobar dan, ja sam Jan Čuz iz Bačkog Petrovca, nalazimo se u galeriji Ahoj, gde inače ja na mojoj brizi je to. Tu imamo raznih suvernira, pa tkani, pa stari nameštaj, pa naše kroje ili kad se oblači, pa ima raznih tih, inače mi smo ranije, dok nije bilo korone, onda su deca dolazili na jednodnevni izlet tu iz Novog Sada, Beograda i šta ja znam, tako da. A sad kad je korona, onda. Koliko dugo postoji ova galerija i ova udruženje, al tako? Ova galerija postoji koliko? Pa, ja mislim tu do 20 godina. Jer ona je osnovana je kad su dolazili ovdje iz Engleske i iz Amerike, tu baptisti su pravili crkvu. Pa su majstori dolazili ovamo, pa su oni te stari ovaj alat ili stare, šta ja znam, staru odeću, patanjire kupovali, tako da smo mi to osnovali onda. Rekli ste mi da ste se nedavno družili sa Đokovićem, da je pravio sa vama, ali tako, metle? Metle, to imam, ja sam, Đoković je bio na, on je bio 4 dana na salašu na Čeneju. Uh-huh. A ja isto, on, taj, što ima taj salaš, on isto kad ima decu ili šta, on, kod njega dolaze deca iz svih ambasada, pa tako ja onda idem da pravi metle, da pokažem. E sad me zvao, ali to je bilo uveče, oko 11 sati, kaže, dođi sutra kod mene na salaš, kaže, tu je Đoković, ali nemoj nikom reći da to ne znaju. Pa sam ja tamo s njim bio, jedino, on je onda decu, bilo je 70 dece, on je to sve finansirao i... I kako ste pravili metle? Kakve su to metle, baš me interesuje, kad je Đoković htio da ih... Imam tu metlice, pokazat ću vam metlicu, kao za čišćenje. Mm-hmm. E tu je on šio tamo i posle je uzeo, kaže, sa ovom ću sad sve u Wimbledonu da počistim do finala. I tako je i bilo, posle se javio, kaže, počistio sad sve.